Áno, je to tak. Dobrý deň. Pekné, skore popoludnie, horúce. Vitajte na ďalšej zo série diskusí, ktoré v tomto priestore prebiehajú už od piatku. Moje meno je Ladislav Miko a bol som požiadaný, aby som moderoval dnešnú diskusiu, ktorá sa bude dotýkať predovšetkým nového pojmu, ktorý sa v ostatných rokoch objavuje stále častejšie, a to je uhlíkové poľnohospodárstvo, alebo tiež anglicky carbon farming, a to z najrôznejších pohľadov jeho významu, nie len ekonomického, ale aj ekonomického pre našich poľnohospodárov. Dovolím si vyriešiť predstavenie svojich hostí, okrem toho, že vidíte ich mená s jednou výnimkou na obrazovke. Začal by som tým, že požiadam každého z hostí tejto diskusie, aby sa nielen predstavil, ale aby aj povedal, koho predstavuje v tejto diskusie. To znamená, z ktorej inštitúcie alebo skupiny prišiel k tejto téme sa vyjadriť. A môžeme začať od druhého konca stola, nech sa páči. Dobrý deň prajem všetkým, ďakujem v mene občianskeho združenia No Gravity. A my sme súčasťou takého konzorcia, o ktorom potom neskôr by som viac detaily povedal, že v celku unikátny projekt bol schválený na úrovni Európy, volá sa Interreg Central Europe a volá sa presne, ako povedal pán moderátor, carbon farming, čiže uhlíkové... Skúste ešte svoje meno. Moje meno je Jozef Váler, ja zastupujem pána Adamika, ktorý musel ísť na obchodné rokovanie, ale profesne pôsobí na ministerstve životného prostredia, zaoberám sa ovzduším, ktoré veľmi súvisí úzko teda aj s touto tematikou CO2 najmä, ale to ďalej. Ja by som najprv povedal, že tento projekt je pilotný z hľadiska cezhraničnej spolupráce v tejto oblasti. Máme 9 krajín a 11 partnerov, čiže prakticky tretina Európskej únie. Máme partnerov Taliansko, Chorvátsko, Slovinsko je lead partner, čiže KIS, Slovinský poľnohospodársky inštitút, a potom máme ďalšieho partnera ešte v Slovinsku, Česká republika, Maďarsko, Poľsko, Chorvátsko som spomínal, Maďarsko samozrejme, Nemecko, aby som nezabudol, a Taliansko som spomínal, tam máme 2 partnerov, čiže 9 krajín Európskej únie, centrálna Európa, viac menej, a 11 partnerov. Ďakujem pekne, ďakujem. Tak už z toho predstavenia začína vyplývať, že carbon farming nie je zas až taká novinka, že predsa len už to rezonuje vo viacerých krajinách Európy, aj mimo. Nech sa páči, pán Kurel. Dobrý den, já jsem Václav Kurel, jsem ředitelem projektu Carbonek. Je to soukromá organizace, která vyplácí zemědělcům odměny za každou tunu uhlíku, kterou do půdy dostanou, tím, že přejdou na regenerativní způsob hospodaření, že změní svoji praxi. A ty odměny vyplácíme zemědělcům z peněz, které získáme od velkých korporací, bank a IT společností, telko společností, které chtějí kompenzovat svoji uhlíkovou stopu. Například, že jejich zaměstnanci létají letadlem, tak potřebují si nakoupit nějaké uhlíkové kredity a my vlastně vydáváme uhlíkové kredity na to, že zemědělci uložili uhlík do půdy přechodem na tento způsob hospodaření. A kromě toho, že zemědělcům platíme za tyto výsledky, tak jim zároveň poskytujeme vzdělávací materiály, organizujeme konference, děláme školení. Máme tady taky stánek, takže si můžete klidně navštívit náš stánek Carbonek, kde se dozvíte k našemu programu více. Děkuji. Ďakujem pekne. Myslím, že pána Kováča by som tu asi nepotreboval predstaviť, ale napriek tomu zostaneme pri pravidle. Nech sa páči. Ďakujem pekne, takže moje meno je Martin Kováč, ja som štátnym tajomníkom na ministerstve pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Do diskusie som prišiel aj preto, lebo ministerstvo má na starosti problematiku ochrany pôdy na Slovensku a je potrebné povedať, že je to síce primárne poľnohospodárska pôda, ale tým, že máme na starosti aj lesníctvo ako kompetenciu, tak je to samozrejme aj pôda v lesoch. A aj v zmysle tej novej legislatívy, ktorá vzniká v Európskej únii, bude treba skutočne pôdu vnímať komplexne, to znamená aj pôdy v urbánnom prostredí a všetky typy pôd, to znamená z hľadiska monitoringu. Je to téma, ktorá je veľmi prepojená, pretože
spoločná poľnohospodárska politika, ktorú zabezpečujeme jej výkon na Slovensku, tak zahŕňa prakticky 80 až 85% výmery Slovenska, teda to sú lesy, poľnohospodárska pôda teda primárne, a máme vplyv na hydrológiu, máme práve vplyv na biológiu, na klímu, a práve tie témy ako ekologické poľnohospodárstvo, uhlíkové poľnohospodárstvo, regeneratívne poľnohospodárstvo sú veľmi úzko prepojené. Takže práve preto vytvárame nejakú národnú politiku práve a rozširujeme to vnímanie ochrany pôdy o nový komponent, a práve o tie nové aspekty, to znamená chrániť uhlík v pôde, zvyšovať jeho objem a potom zabezpečať všetky tie ekosystémové služby, ktoré potrebujeme, aby sme dokázali redukovať rizika podpory zdravej pôdy. Ďakujem pekne, pán Kováč, nech sa páči. Ďakujem za slovo, moje meno je Pavol Bezák, som riaditeľom Výskumného ústavu pôdoznalectva a ochrany pôdy, ktorý je súčasťou Národného poľnohospodárskeho potravinárskeho centra, čo je vlastne rezortná vedecko-výskumná inštitúcia, a teda našou hlavnou úlohou je výskum a prierezovo vlastne od vlastne pôdy cez rastlinnú výrobu, živočíšnu výrobu až po potraviny, čiže zaoberáme sa výskumom v celom tom priereze agropotravinárskeho sektora. A samozrejme, veľmi dôležitá časť toho celého je aj vlastne to zdravie pôdy, stav pôdy na Slovensku ako ten prvý vstup, ktorý ide v tom potravinovom reťazci. Ďakujem pekne a poprosím hostia po mojej lavici, ktorý sa nám nezmestil na obrazovku síce, ale dúfam, že nám to odpustí. Michal, nech sa páči, predstav sa. Ďakujem krásne, už som odpustil, som si nevšimol, pravdu povedať, ale moje meno Michal Viezik, zameraním som ekológ a zhodou okolností 5. rokom vykonal svoj mandát v Európskom parlamente, kde pôsobím vo výbore pre životné prostredie, ktorý, odkedy som tam nastúpil do tej európskej politiky, veľmi akcentuje environmentálne politiky, klimatické politiky, politiky pre ochranu biodiverzity, a žiadna z týchto politik by nemohla byť efektívne riešená, ak by nezohľadňovala aj pôdu, uhlík v nej, život v nej, stav pôdy, ochranu pôdy a tak ďalej. Čiže myslím si, že z tohto hľadiska naozaj tej optiky európskej politiky mám k téme čo povedať a veľmi rád prispiem. Ďakujem pekne. Vážení priatelia, len pripomeniem, asi ste si všimli, tuto v tejto hale, ale aj vo vedľajšej a na ďalších miestach výstaviska Agrokomplexu, tento rok sa problematika pôdy a života, oživenia, zdravia pôdy objavuje vo veľa väčšom rozmere ako v minulosti. Myslím si, že to je dobré, pretože asi každý, kto dlhodobo s pôdou pracuje, tak si všíma, že okrem tých problémov, ktoré sú všeobecné a ktoré popisujeme a poznáme, ako je klimatická zmena, ako je kríza biodiverzity, tak sa niečo deje aj s tou pôdou. A to niečo je, že pribúda problémov eróznych situácií, máme znížené oživenie pôd, strácame živiny, pôda nám nezadržiava dostatok vlahy, vody. To sú všetko zásadne dôležité veci, ktoré ak by sme mali nahradiť, tak môžeme sa pokúšať, aj sa pokúšame, ale je to záležitosť veľmi drahá. Na druhej strane zdravá, dobre fungujúca pôda veľkú časť týchto funkcií zabezpečí sama a zadarmo. Otázka zostáva, čo teda robiť, aby sme ju dostali do stavu, kedy to zabezpečí z veľkej časti sama. Včera sme tu mali veľkú diskusiu, ktorá sa týkala oživenia pôdy a jeden zo záverov bol, že pôda potrebuje dostatočnú zásobu a dostatočný prísun organickej hmoty, ktorá je potom spracovávaná tým pôdnym životom. A tú organickú hmotu sme si tak prekrstili trošku na uhlík v pôde. Povedali sme si, že organicky v rôznych formách. A tá dnešná diskusia je o jednom veľmi zaujímavom aspekte tohto pôdneho uhlíka, pretože v minulosti, keď sa diskutovali veci okolo klimatickej zmeny alebo okolo krízy biodiverzity, tak to boli dve samostatné oddelené diskusie. Ale dneska už sme ďalej a dostali sme sa k tomu, že vlastne práve to, ako fungujú rôzne ekosystémy, vrátane toho poľnohospodárskeho, môže zásadným spôsobom pomôcť aj pri riešení problémov klimatickej zmeny.
Pokiaľ vás zaujímajú detaily odborné a tak ďalej, tak len pripomínam, ako vidíte, tu na v okolí je niekoľko výstav a podrobných panelov, kde sa môžete dozvedieť viac, ale ja si predsa len dovolím a začnem asi predstaviteľom teda vedeckej obce a potom štátnej správy. Keby ste mohli veľmi stručne vysvetliť, v čom spočíva vlastne ten význam poľnohospodárskeho systému práve pre riešenie problémov s ukladaním uhlíka, respektíve klimatických. Pre tých, ktorí, lebo máme tu asi ľudí, ktorí vedia, v čom to je, ale asi bolo by dobre jednoducho na úvod vysvetliť vlastne, ako sme sa k tejto téme dostali. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, teda začal by som ja. Možno prvá taká vstupná dôležitá informácia je tá, že pôda ako taká je pôdou a svoje funkcie vie zabezpečovať len vtedy, keď je v tej pôde život a ten život robí tú pôdu pôdou. Na začiatku pôda sa tvorí z nejakých anorganických minerálnych látok, ale vlastne to oživenie spôsobuje to, že tá pôda dokáže zabezpečovať všetky funkcie, ktoré potrebujeme, či už produkčné alebo mimoprodukčné. A je zaujímavým faktom, a málo kto si to možno že prakticky uvedomuje, že v pôde sa nachádza 2 až 3 krát viac uhlíka fixovaného, ako sa nachádza vo vzduchu. Čiže toto je taká prvá premisa, o ktorú sa opierame a pri ktorej vidíme ten potenciál vlastne sekvestrácie uhlíka, alebo teda vťahovanie toho uhlíka do toho pôdneho prostredia. A toto je prvá asi taký kľúčový a prvotný aspekt toho, prečo sa tým uhlíkovým poľnohospodárstvom zaoberáme. Čiže jedným z takých, lebo tá organická hmota a cieľ fixovať uhlík v pôde sú vlastne dva ciele. Jeden cieľ je vlastne ako adaptačné opatrenie na klimatickú zmenu, čiže využiť pôdu ako prirodzený fixátor uhlíka, ale s tým ide v ruke aj tá produkčná schopnosť pôdy a vlastne zabezpečovať mimoprodukčné. Čiže nebavíme sa tu len o jednostrannom efekte, ale aj o efekte pre samotnú produkciu a udržateľnosť produkcie, ako aj pre efekt pre environment. Ďakujem pekne. Pán Kováč, vy ste predstaviteľom toho najdôležitejšieho rezortu, pokiaľ sa bavíme o produkcii, produkčnej schopnosti pôdy, ale samozrejme aj tej mimoprodukčnej. Do akej miery pre vás ako najvyššiu inštitúciu zodpovednú za pôdohospodárstvo ten význam uhlíka v pôde prerastá len tú väzbu na pôdnu úrodnosť a kvalitu produkcie a vlastne môže prispievať k riešeniu problémov, ktoré presahujú rezort, napríklad klimatickej zmeny? Tak áno, je to skutočne tak, ten uhlík v pôde sa stal témou. Vás poprosím bližšie. Áno, ten uhlík v pôde sa skutočne stal veľmi dôležitou témou, ale možno by som ešte predtým povedal ten širší rámec, že vlastne prečo vôbec sa zaoberáme uhlíkom v pôde. No došlo k tomu asi aj preto, lebo veľká téma je, že proste máme tie klimatické zmeny, ktoré sú predovšetkým rýchle. Politicky proste bol prijatý riešenie, že chceme zabezpečiť uhlíkovú neutralitu, to znamená, aby sme mali vyváženú rovnováhu, koľko je emisie a záchytov, aby sme do roku 2050 sa dostali povedzme na nulu, možno bilančne za každý jeden rok, hej, a to je nejaký čas, čo potrebujeme dosiahnuť. A to znamená, máme množstvo sektorov, ktoré produkujú emisie CO2, ale prakticky jediný sektor, ktorý zabezpečuje garantovanie prírodné záchyty, to je pôda. Biomasa alebo proste ten pôdny život a práve tam sa ukázalo, že pôdohospodárstvo je v tomto kľúčové, to znamená lesné hospodárstvo, poľnohospodárstvo, ale aj všetky tie ostatné typy pôd. A možno keď sa pozrieme tak trošku aj dozadu, že vlastne prečo tá pôda, ktorá obsahovala ten uhlík, zrazu takú dôležitú úlohu zohráva, tak je dobre si možno pripomenúť, že možno po tej druhej svetovej vojne sme skutočne veľkú časť území možno odvodnili, možno mnoho vysušili a tým pádom prakticky nastával aj oxidačný proces, erózne procesy sa nám rozvinuli, takže tá banka, tá pôda vlastne, ktorá je určitou bankou aj pre uhlík, ale aj vodu, tak sa nám začala uvoľňovať. A zrazu dostala sa do nerovnováhy. A našim cieľom je, teraz nemyslím len z národnej úrovne, ale zo strany Európskej únie, teraz sledovať, koľko toho CO2 sa uvoľňuje, koľko sa zachytáva
a v sektore pôdy, využívania pôdy a zmien využívania pôdy a lesníctva, tzv. LULUCF, skratka tohto názvu je, že do roku 2035 máme dosiahnuť uhlíkovú neutralitu. To znamená o celých 15 rokov skôr, ako je veľká ambícia do roku 2050. To znamená, že skutočne tá pôda je veľmi dôležitá. A preto je teraz dôležité ešte aj to si uvedomiť, že doteraz v tých nástrojoch finančných, ktoré boli určené na znižovanie proste tých emisí, tak veľkú úlohu zohrávali tzv. V Európe teraz hovorím, ako tie ETS, nejaké emisné povolenky. To boli proste zdroje z veľkých firiem, ktoré proste produkovali emisie, museli za to niečo platiť, niečo dostali zdarma a do toho pribúdajú nové časti, ale potom je tam veľká časť aj iných sektorov mimo toho systému ETS, takže ukázalo sa, že sledovanie uhlíka v pôde, to znamená chrániť ten uhlík v pôde, ktorý tam poprvé je a zvyšovať objem toho uhlíka v pôde je merateľné a je zároveň dôležité aj ekosystémovo. Je zároveň záujmom aj verejným záujmom zvyšovať objem toho uhlíka, pretože v konečnom dôsledku on podporuje aj produkciu, podporuje aj ďalšie činnosti. Ja by som možno už len v tomto spomenul to, že stále je to viazané aj na obeh vody v krajine. Takže pre nás je kľúčové, že každý meter štvorcový pôdy, ako o tom hovoríme, to je, a pôda je tá vrchná časť pozemku, tak cez to prechádza 100% všetkých dažďových vôd. Takže preto je veľmi dôležité prepojiť manažment vody, dažďových vôd, porozumieť, ako to súvisí s pôdou, s obsahom uhlíka, a ako to vieme manažovať. Tak na toto sa zameriavame momentálne. Ďakujem pekne za úvodné vysvetlenie. Počuli sme, že pôdny uhlík a jeho zachytávanie do pôdy je významný aj z hľadiska funkcií pôdy, produkčných, mimoprodukčných, podporuje biodiverzitu a súčasne pomáha riešiť klimatickú zmenu. Mne to nedá, aby som sa neopýtal europoslanca, že keď toto všetko vieme od vedcov už pomerne veľmi dlho, čo sa deje, alebo čím to je, že legislatíva na ochranu pôdy prichádza vlastne až ako posledná v tomto funkčnom období v rámci tej stratégie. A druhá otázka je, či je nejakým spôsobom vlastne ten problém fungovania a ochrany pôdy zapojený do toho širšieho rámca toho, čomu hovoríme buď Green Deal, alebo stratégie predovšetkým pre biodiverzitu a klímu. Dobrá otázka. Pokojne sa na ňu zodpovedať relatívne stručne. To, že napriek rozsiahlému a veľmi exaktnému vedeckému poznaniu o význame pôdy vo fixovaní uhlíka a vo väzbe na klimatické zmeny, biodiverzitné zmeny už vieme 10 ročia, ale nebolo to dostatočne reflektované vlastne, povedzme, v legislatíve a v tom, ako riadíme veci verejné, je len otázka toho, že naozaj neexistovala podľa mňa politická vôľa na to dostatočne reflektovať túto vedecké poznanie. A ono to do veľkej miery pretrváva aj dodnes. Aj tie legislatívy, ktoré predkladáme, napríklad v rámci European Green Deal, sú vždycky výsledkom kompromisných vlastne nejakých úvah a stratégií, kde do toho kompromisu sa bohužiaľ dostávajú aj tie vedecké fakty. My nejdeme exaktne podľa vedy, čo nám odporúča, my ideme podľa toho, čo je možné v danom politickom priestore a prostredí a môže to byť niekedy aj na úkor efektívnosti toho, ktorého cieľa, alebo dosiahnuť toho, ktorého cieľa. Vidíme to dnes a denne aj v dnešnej politike, ak bola spomínaná stratégia LULUCF, tá uhlíková neutralita do roku 2035, tuším, je viazaná na 312 megatón uhlíka viazaného ročne, čo je... Ja s dovolením len vás preruším, lebo snažím sa, aby publikum malo šancu rozumieť tomu, čo hovoríme. Tak to LULUCF, to je taká divná skratka, tak len aby sme vedeli, že sa to týka spôsobu, akým sa obhospodaruje krajina a využívajú jej jednotlivé časti. Vraciam slovo. A ako to súvisí s uhlíkom, ktorý následne v tej zemi je fixovaný. Čiže dali sme taký cieľ v rámci naozaj ambicióznych klimatických cieľov, že sa máme dostať na fixovanie uhlíka na úroveň 312 megatón za rok, čo je viacej, ako máme v súčasnosti, ale už sa ako si nepovedalo, že v rámci tej ambície, ktorá by mala byť naozaj bezprecedentne vysoká, sme túto úroveň mali za posledných 30 rokov dosiahnutú v rámci 20 rokov. My sme tam už mnohokrát boli, ale klesli sme odtiaľ, čiže napríklad toto mi príde také ako málo ambiciózne. V tomto smere podľa mňa ten potenciál je možno až niekde na 600 megatón, čo by sme mohli spraviť, ale tam sa ani náhodou neblížime. A je to hlavne kvôli tomu, že
Na to, aby sme viazali viacej uhlíka v pôde, my musíme začať robiť veci inak, ako tradične a dlhodobo robíme. To sa týka lesníctva, to sa týka poľnohospodárstva, to sa týka odvodňovania, to sa týka, ale v podstate aj morských ekosystémov, všetkého možného, kde máme určité zaužívané pravidlá a postupy, ktoré viedli k tomu, že nemáme hladomor, máme potravinovú bezpečnosť, sme vysoko produktívne poľnohospodárstvo, lesníctvo a tak ďalej, ale má to aj tú druhú stránku mince a to je ten dopad na tú biodiverzitu, na ten stav pôdy, na obsah uhlíka. Čiže tieto zmeny narážajú naozaj možno na nejaký taký konzervativizmus alebo neochotu robiť dostatočne preto, aby sme dosiahli ten cieľ. A to je vlastne to umenie aj toho politického sveta, aby sme sa tam nejakým spôsobom dopracovali a predložili vlastne akceptovateľné požiadavky, ktoré ale budú zároveň aj realizovateľné, budú mať efekt. A to je ťažká práca, každodenná politická, ktorú musíme nejakým spôsobom zvládnuť. Jasné, ďakujem. Tak naráža tu na seba dva fenomény. Jeden je taký, by som povedal, dlhodobý konzervatizmus v dobrom slova zmysle, aby som nebol chytaný za slovo, poľnohospodárov a poľnohospodárskeho sektora, ktorý vychádza zo skúseností dlhoročných postupov, ktoré sa overili a tak ďalej. To je na jednej strane a na druhej strane nové poznatky a nové ciele, ktoré vyžadujú, ako bolo povedané, aby sme vlastne ten zabehaný systém nejako zmenili. A tá zmena znamená ustúpiť od toho, čo mám už od pradeda v hlave, že je vlastne správne. A je tu určitá šanca práve v problematike, o ktorej sa teraz bavíme, že by tomu mohlo pomôcť aj ten fakt, že v prípade, že zoberieme do úvahy pri poľnohospodárstve konkrétne, keď sme na agrokomplexe, ten fakt, že keď môžeme ten uhlík, ktorý ukladáme do pôdy, je komerčne zaujímavý, alebo neviem, ako to mám ináč povedať, ekonomicky zaujímavý pre tých, ktorí ho produkujú a nevedia sa ho nejako zbaviť. A že by sa teda mohlo stať, že by to mohol byť potenciálny ďalší zdroj príjmu pre tých, ktorí sa rozhodnú ten postup zmeniť. A už sa dívam na pána Kurela, ktorý by nám mohol veľmi stručne a v jednoduchých slovách, budem vás stále upozorňovať, vysvetliť, že ako ten systém teda by mohol fungovať toho carbon farmingu, čo teda by som preložil do slovenčiny, že mohol by vzniknúť systém, ktorý by systematicky a dlhodobo odmeňoval schopnosť pôdohospodárov zachytávať uhlík v pôde. Ale ako to funguje? Vy ste predstaviteľ firmy, ktorá to vlastne sa pokúša už robiť. Ano, my už jsme prodali první uhlíkové kredity, konkrétně evropské firmě Deloitte a O2, českému telekomunikačnímu operátorovi, kteří takto vykompenzovali část své uhlíkové stopy. Každá firma nebo každý jednotlivec si může naměřit svoji uhlíkovou stopu a měří se na několika úrovních a firmy se primárně snaží, když si určí cíl, že chtějí být uhlíkově neutrální například v roce 2030, stanoví si takový ambiciózní klimatický cíl, tak po určité době přijdou k tomu, že už nejsou schopni se dostat na tu nulu, na tu neutralitu a že potřebují část té své uhlíkové stopy vykompenzovat. A ta kompenzace probíhá přes takzvaný dobrovolný trh uhlíkových kreditů, což je úplně něco jiného než emisní povolenky, to je regulovaný trh Evropské unie. Uhlíkové kredity vychází právě z dobrovolných závazků firem, které si stanovují vůči svým zákazníkům, akcionářům a právě nakupují uhlíkové kredity z různých programů. Může to být například, že se zachytává uhlík přímo ze vzduchu přes obrovské větráky na Islandu nebo přes výsadbu stromů, anebo právě také přes zachytávání, přes sekvestraci uhlíků do půdy. A to je právě ten směr, kterým my jsme se vydali, to v tom vidíme obrovské další výhody, není to jenom o uhlíku, ale o schopnosti půdy, lepší schopnosti zadržet vodu, je to podpoře biodiverzity, zdravějších potravinách, vyšší profitabilitě zemědělcům a tak dále. Takže máme tohoto zákazníka, což je korporace, která chce být uhlíkově neutrální a my vlastně potom přicházíme za zemědělcem a říkáme jim, pojďte, změňte svoji praxi, ušetříte významně na vstupech, na hnojivech, na naftě a zároveň se budete odolnější proti klimatické krizi, budete společně s námi bojovat proti klimatické krizi a zároveň si
vlastně zvýšíte svoji odolnost do budoucna, že když přijde velké sucho, tak se nedostanete do velké ztráty jako konvenční zemědělec. A výhledově budete i ziskovější, výrazně ziskovější, než je konvenční zemědělec. Takže ten náš princip, ještě ve stručnosti, je o tom, že my vlastně zemědělce vzděláváme, říkáme jim, jaké jsou principy regenerativního zemědělství, že nestačí jenom jeden princip, že nestačí jenom přejít na přímé setí, že nestačí jenom pěstovat meziplodiny, že se to musí všechno kombinovat dohromady a zároveň na začátku změříme množství uhlíku v půdě, odebíráme fyzicky vzorky půdy podle návrhů ze satelitních snímků, děláme si zonaci, to pošleme do laboratoře, naměříme úvodní množství uhlíku a potom tam přijdeme každý rok, změříme přírůstek uhlíku a vypočteme, kolik toho dostali do země, přepočteno na CO2, vydáme uhlíkový kredit, prodáme firmě a z tohohle prodeje financujeme odměnu zemědělcům, kteří si tak můžou dostat na příjem, kterým vlastně může zaplatit pachtovné, nájem pozemku, anebo dokonce u pana Dohala v Krakovanech už jsme udělali to první meziroční měření a ten příjem pro něj byl vyšší než příjem z běžných dotací na plochu. Ďakujem pekne. A teraz počuli sme, že existuje už vlastne medzinárodný európsky projekt Carbon Farming, v ktorom je 7 či 9 krajín. 9 krajín. Ten je samozrejme zameraný na propagáciu a na implementáciu tejto myšlienky. Moja otázka je jednoduchá, lebo myslím, že aj tí, čo tu sedia, tých zaujíma to, že už sme o tom počuli, ale môže to fungovať? Sa pýtajú ľudia. A ja sa pýtam k tomu, máme už dopyt v Európe? Alebo je to z tej fáze, že to zatiaľ treba predávať, vysvetľovať? Alebo už sa objavujú skutočne záujemcovia, ktorí to chcú robiť? Áno, pokúsim sa zodpovedať. Ešte by som sa možno sekundou vrátil k tej prvej debate, ktorú pán europoslanec otvoril, že konkrétne megatóny CO2 a podobne, že v tej súvislosti, ako aj tento projekt vznikol, alebo celé sa nachádza to prostredie carbon farming, ja to vidím celé v súvislostiach, že voda, pôda, ovzdušie sú ako spojené nádoby, keď sa bavíme o atmosfére a v časti troposféra, v ktorej sa všetci nachádzame, lebo teraz sme tu išli do obrovského detailu konkrétneho nejakého náčrtu veľmi pekného obchodného modelu, ktorý by sme možno aj ukradli. Ale ide o to, že zoberte si, koľko zachyteného uhlíka z celkového počtu, napríklad CO2 uniknutého alebo emitovaného do ovzdušia sa zachytí. Čiže zoberme si napríklad konkrétne Slovensko. My máme Národný emisný informačný systém, veľké zdroje produkujú veľké, obrovské množstva CO2, ale aj nespáleného uhlíka, čiže nedokonale spalovaného uhlíka, ktorý sa môže dostať tiež do pôdy. A otázka je, že sa to nedá namerať absolútne. To hovorím teraz všeobecne takú tú filozofickú rovinu a dostanem sa hneď k vašej odpovedi, že cieľom tohto projektu je, aby sa čo najväčší objem podaril získať z toho vonkajšieho uhlíka do pôdy tými nástrojmi, ktoré sú v tomto projekte vyvinuté a to bude 6 rôznych techník tohoto uhlíkového poľnohospodárstva. Ďalej chceme vyvinúť 5 obchodných modelov, jeden z nich bol veľmi pekne načrtnutý a ja aj v závere potom v diskusii by som pozval ľudí do takej diskusie ako nábor, lebo jednak ste hovorili, že či máme, áno, máme už prvé také lastovičky, ktorí majú záujem o uhlíkové poľnohospodárstvo, to znamená spolupracovať v takej malej miere farmári, malí poľnohospodári a budeme veľmi radi, pretože potrebujeme otestovať tie techniky. Áno, zavádzanie týchto nových inovatívnych metód, aby sme zistili zachytávanie toho uhlíka aj testovaním, čo kolega povedal, presne tou metodikou, lebo nemáme veľmi referenčných metód, ako by som to nazval, presne ako v iných oblastiach, aby sme vedeli relevantne posúdiť, že koľko zachytíme toho uhlíka pred a po, teda stav pred a po tej implementácii toho opatrenia. A samozrejme viažeme to aj na výsadbu drevín, rastlín, podobne. A čo je najdôležitejšie, zabrániť toho uhlíka, ktorý zachytíme, aby sa znova dostal von tým prirodzeným pohybom, áno? Takže my máme zatiaľ, lebo tento projekt je 4 mesiace, máme ho na 3 roky a je to výsledkovo zameraný projekt. Nie je to brožúrkovo.sk, sa ospravedlňujem, ale budete nás kontrolovať. Čiže Európska únia naozaj nám bude pozerať na všetky tieto aspekty, či sme splnili ten náš akčný plán a budeme chcieť ukazovať tie výsledky, tak ako v predchádzajúcich projektoch a budete to môcť podrobne
monitorovať. Budeme radi, keď vám tie výsledky aj budúci rok môžeme ukázať. Čiže začíname teraz. Chceme už v tej zimnej orbe začať s nejakými týmito inovatívnymi prvkami a budeme teda radi, ak by ste nás kontaktovali. My tu ešte aj budeme po stretnutí a robíme kvázi tento nábor na takéto farmárčenie a implementáciu týchto opatrení. Ďakujem pekne. Tak z toho plynie, že odpoveď na moju otázku je, že sú prvé lastovičky, ale stále sme ešte vo fáze propagácie a vysvetľovania. Pán Kováč chcel reagovať, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja by som chcel v tejto diskusii ešte doplniť jednu dôležitú informáciu, aby sme rozumeli, že spoločná poľnohospodárska politika, ktorá je to gro toho priestoru, kde ten uhlík, ako ten chceme na pôde teda chrániť ten, podotýkam, v prvom rade chrániť ten, čo je v pôde a potom akože zvyšovať jeho objem, tak nie je to automatickou súčasťou spoločnej poľnohospodárskej politiky momentálne. Ale malo by sa to stať, malo by sa to prepojiť, lebo vtedy by to bolo viacej integrované. A jedna z dôležitých vecí je, že tá spoločná poľnohospodárska politika, ak chce byť úspešná, klimaticky odolná, zabezpečiť vodu, chrániť uhlík, tak musí byť oveľa viacej prepojená s manažmentom vody, pôdy a klímou. To znamená, že ja verím, že po roku 2027 už dôjde k takémuto plynulému nejakému prepojeniu, pretože nie je veľa času iného. Ale iné som chcel povedať. Minulý rok na konci novembra bol prezentovaný návrh nariadenia Európskej únie o certifikácii záchytov CO2. Pretože toto je dôležité mať nejakú spoločnú normu tu u nás v európskom priestore, ktorá bude nejaký štandard toho, čo sa teda uznáva, aby sme teda vedeli, že áno, toto je uznané, že ten záchyt sa zabezpečil. A v rámci tohto, my sme ako súčasťou tých pracovných skupín, ale dôležité je povedať to, že na trhu vlastne európskom vzniknú vlastne také dva hlavné certifikačné schémy, a to súkromné certifikačné schémy alebo národné certifikačné schémy. A tu je možno aj dobre povedať, že tak ako aj Carbonek je súkromná certifikačná schéma, tak my ako ministerstvo pripravujeme národnú certifikačnú schému, ktorá sa bude volať Uhlíková vodná banka. Máme k tomu aj takú informáciu, taký letáčik si potom budete môcť pozrieť, bude tu aj k rozdaniu. A to je vlastne vytvorenie toho priestoru, aby sa hľadali rôzne riešenia, aj konkurenčné, alebo riešenia, ktoré sa doplňajú navzájom. A našim záujmom je, aby tento náš certifikačný systém nevenoval sa len primárne uhlíku, ale popri všetkom venoval sa aj uhlíku. Našim cieľom je, aby sme v rámci certifikačného systému podporili adaptačné a manažmentové opatrenia, zadržanie vody v krajine, protieróznu ochranu, krajinotvoru, to znamená všetky tie faktory, ktoré štartujú tie procesy, aby som mal potom záujem vstúpiť aj do takýchto systémov. A čo je možno dobre ešte povedať to, že častokrát je taká mylná informácia, že keď niekto vstúpi do carbon farmingu, že zrazu sa nebude produkovať potraviny. To je nezmysel. Pretože jednoducho carbon farming je len o tom, že svojím hospodárením na pôde vedomým chránim ten existujúci obsah organického materiálu a snažím sa, aby sa medziročne zvyšoval. To prakticky vôbec nevylučuje, že je tam štandardná produkcia. Ale je zase veľmi dobré, ak tá kombinácia činnosti v tej krajine je taká, že aj ten farmár robí tie ekosystémové služby, to, čo je verejne prospešné. A práve preto aj ten náš certifikačný systém, myslím, ako ten ministerský, ktorý pripravujeme, má jednu zo základných úloh, hodnotiť a financovať tieto ekosystémové služby priamo k užívateľom pôdy, pretože tí sú v tom území a tí môžu vlastne v každom jednom katastri na Slovensku, v každej jednej doline, v každom na poli vtiahnuť sa do tých aktivít a to je potom transparentný nový zdroj príjmu pre nich. A práve ten carbon farming je ten zdroj financovania. Ďakujem. Ďakujem pekne, to bolo veľmi dôležité vysvetlenie, skutočne jednak to prepojenie na iné politiky, aj na iné finančné zdroje. Pripomeniem vám len takú vec, ktorá možno nie je všeobecne známa. Toto všetko môže fungovať za predpokladu, že skutočne ten systém hospodárenia vedie k zvyšovaniu obsahu uhlíka v pôde a to nie je dané nejak automaticky. Znamená to mať o tom nejakú určitú povedomosť, vedieť, čo vedie k ukladaniu a čo naopak vedie k uvoľňovaniu. Pripomeniem to na príklade, ktorý sa stal recentne v Slovenskej republike, ak sa nemýlim, v Českej republike viem celkom určite a súvisí to s lesným hospodárstvom. Tá celková bilancia uhlíkových kreditov, to znamená objemu peňazí, ktoré štát musí zaplatiť za ten uhlík emitovaný do ovzdušia, sa každoročne pre jednotlivé štáty znižovala o to, čo sa odpočítalo za uložený uhlík v lesnej a poľnohospodárskej pôde.
Po veľkej a rozsiahlej kalamite podkôrneho hmyzu došlo k tomu, že lesy, ktoré dlhodobo boli vlastne zásobníkom, ktorý naberal uhlík, sa v ostatných 2 sezónach stali lesy zdrojom CO2, pretože sa dostalo slniečko do tých holín a proste začal sa ten uhlík rozkladať. A len aby ste mali predstavu o rámcoch, tak poviem číslo, ktoré poznám, neviem, aké je na Slovensku, ale pre Českú republiku to znamenalo 2 miliardy korún navyše zaplatiť, ktoré išli na účet štátneho rozpočtu. Že sa bavíme sa o naozaj obrovských objemoch peňazí, ktoré spôsobom hospodárenia môžeme ovplyvniť, či ich máme, alebo či ich odpíšeme. A z toho objemu je potom zrejme aj o aké objemy peňazí potenciálne je možné uvažovať, že sa budú rozdeľovať aj v tom pôdohospodárskom sektore. Ale, a je tu veľké ale, a na to sa teraz opýtam vlastne skoro každého z vás, začneme u vedcov a potom pôjdeme do policy, do politík. Totižto celé to stojí a padá s tým, či sme schopní spoľahlivo a bez možnosti podvádzania skutočne merať, čo sa v tej pôde deje. Či to, čo sa tam uloží, je tam trvale uložené a či ten rozdiel je merateľný v časových rámcoch, ktorých je treba vyplácať tie peniaze, alebo aj s časovým odstupom. A inými slovami, mnoho, a sú aj tu zastúpené mimovládne organizácie, ktoré upozorňujú, že by sme sa mohli ľahko dostať s tými schémami do situácie, kedy budeme pretáčať veľké peniaze, budeme sa tváriť, že robíme niečo dobré, ale reálne sa nebude nič dobrého diať, len sa budú točiť peniaze. A tomu sa hovorí v tej hantírke súčasnej diskusie greenwashing, akože že sa tvárime, že to riešime, navonok to vyzerá dobre, ale reálny vplyv tam nie je. Takže teraz sa opýtam vedy a potom politiky a potom teda praktických implementátorov, akým spôsobom sa dá zabezpečiť, aby sa toto nestalo. Máme také metódy, vieme už, ako na to ísť a pokiaľ to vieme to implementovať a vieme to použiť v tých schémach, tak začneme najprv vedou. Začal by som asi tým, už tu bola spomenutá vlastne tá pripravovaná európska smernica alebo taký framework, taký rámec pre zjednotenie tých rôznych schém, ktoré vyplácajú teda peniaze za zachytávanie uhlíka. A ona má také 4 základné ako keby premisy, ktoré treba splniť. Jedna je tá merateľnosť, čiže zabezpečiť to, že naozaj to vieme merať. Druhá je, že tie peniaze idú niečo, čo ide nad rámec bežných aktivít. Tretia vec je, že je to udržateľné a teda, že teda ten uhlík zase o ďalší rok alebo o 2 roky v podstate nevypustíme von. Čiže aby boli zabezpečené tieto faktory, pravdou je, že toto ako komplex riešenia asi nie je úplne jednoduché, lebo bol som pripojený aj na viacerých nejakých stretnutiach tímov, ktorí sa zaoberajú týmito pravidlami a je tam veľmi veľká diskusia o tom, ako vlastne toto celé zabezpečiť. A z môjho pohľadu ja som čítal nejaké články, v ktorých sa písalo o tom, že presne preto potrebujeme ten certifikačný systém urobiť na úrovni krajiny alebo nejakých väčších celkov. Toto sa nedá realizovať na úrovni akože 1-2 farmy. A presne práve kvôli tej udržateľnosti, že my potrebujeme mať nejaký zásobník, nejaký pool farmárov, aby ak sa niekde niečo stane, veď sú tu katastrofy, sú to požiare, ktoré automaticky sú spojené vlastne s emitovaním uhlíka, tak aby sme mali dostatočné rezervy zase u iných poľnohospodárov. Čiže a čo sa týka merania, samozrejme merať vieme, v konečnom dôsledku asi aj kolegovia prakticky z Carbonegu postupujú princípmi a metodikami, ktoré sú všeobecne známe aj vo svete. Ja si len dovolím do toho vstúpiť, lebo predsa len mám trošku skúsenosť z vedy. Nejde o to, že nevieme merať organický uhlík v pôde. Ide o to, že tých metód na meranie je veľa, sú rôzne a každý môže využívať takú, aká sa mu lepšie hodí, alebo na akú je zvyknutý. A
A či toto nie je riskantné, že vlastne môže to viesť, čím viacej metód máte, tým viacej možných výsledkov? Na to odpoviem, momentálne my sme zapojení tiež do viacerých výskumných projektov a jeden z tých výskumných projektov celoeurópsky mierí na nielen v rámci uhlíka, ale aj iných parametrov na testovanie vlastne údajov naprieč celou Európou, lebo aj celá Európa je si vedomá toho, že údaje, ktoré získava, musia byť porovnateľné, aby naozaj vedela. Čiže na tomto sa určite pracuje a je pravdou naozaj, že tie metodiky sú rôzne a pracuje sa na tzv. Harmonizácii teda týchto. Ďakujem pekne. Vy chcete reagovať hneď na toto? Tak nadviažte. Ja mám ešte otázku teda na pána Viezika, ktorá súvisí zase s tým, čo môžu ponúknuť poľnohospodári vo svojej bežnej praxi. V diskusiách, ktoré prebiehajú na európskej úrovni, ale aj na národných úrovniach, je jedna taká zvláštna diskusia, ktorá hovorí o tom, že či budeme platiť pôdohospodárom za výsledok alebo za snahu. Keď to preložím, teda snažím sa preložiť anglické pojmy, pretože to, čo ten poľnohospodár vie preukazne doložiť, je, že urobil opatrenia, kroky, ktoré vedú k zlepšeniu, ale ten systém je komplexný, zložitý a tak ďalej a môže sa stať, že ten efekt na konci nemusí zodpovedať tomu úsiliu. Na druhú stranu cieľom toho veškerého snaženia by malo byť, aby bolo v pôde viacej uhlíka. Takže ako vyzerajú teraz tie diskusie na európskej úrovni? Sme skôr v tom smerovaní, že budeme platiť pôdohospodárom za to, že dodržiavajú určité postupy, ktoré by mohli viesť ku zvýšeniu, alebo je tam vôľa a aj metodický priestor, to súvisí s tým, čo sme povedali, že sa bude naozaj odmeňovať faktický stav a nie len snaha. Toto je úplne kritická záležitosť a poviem príklad, ktorý mňa osobne šokoval. Myslím, že rok dozadu sme mali správu od Európskeho dvora auditorov, ktorí auditovali vlastne predchádzajúce obdobie rozpočtov Európskej únie, kde do spoločnej poľnohospodárskej politiky na kapitolu adaptácie na zmenu klímy išlo 100 miliárd eur za tých 7 rokov a auditori konštatovali, že nevidieť efekt. Tie peniaze sa presne na to, čo si teraz spomínal, na opatrenia, na aktivity prefinancovali, ale merateľný efekt sa nedosiahol. A toto je presne to, čomu sa musíme kriticky vyhnúť, aby sme mali pocit, že niečo robíme, ale v skutočnosti sme nič nerobili. Čiže je úplne kľúčové, aby akékoľvek tieto stratégie, legislatívy, postupy mohli a musia byť merateľné a my sme v priestore a čase vedeli kontrolovať, ako efektívne dosiahujeme ten stanovený proklamovaný cieľ. V opačnom prípade naozaj sa rútime do pekla a nevieme o tom. Myslíme si, že ideme opačným smerom, ale hej, čiže tá dôsledná poznanosť alebo poznateľnosť toho, čo sa vlastne deje v tom poli, v tej prírode, v tom priestore je úplne kľúčová. A tu narážame zase na ten konzervativizmus, ktorý som spomínal na začiatku tých politík. Či to bola kapitola o zelenej taxonómii, kde sa tiež napríklad zohľadňovali aspekty ukladania uhlíka v lesných ekosystémoch a najmä certifikačné schémy a proklamovanie toho, že napríklad lesné hospodárstvo vo všeobecnosti je udržateľné. Akcentovali sme, že potrebujeme mať širší set indikátorov na to, aby sme vedeli naozaj skonštatovať toto. Nie len samotná nálepka, že certifikačnej schémy, ktorá proxy v podstate konštatuje, že je to udržateľné a narazili sme na obrovský odpor členských krajín. Vrátane Slovenska, ktorí povedali, že ten status quo, ktorý máme, je dostačujúci a nepotrebujeme ho rozširovať. Toto je podľa mňa veľmi akože nešťastná situácia, nešťastné nastavenie a potrebujeme sa tomu vyhnúť aj v prípade certifikačných schém uhlíkového hospodárstva a tak ďalej. V prípade LULUCF, takisto ja som bol účastný pripomienkovania tej parlamentnej pozície a takisto sme akcentovali, že potrebujeme mať exaktný set indikátorov, ktorý nám bude hovoriť, koľko uhlíka sa ukladá, respektíve emituje a viem povedať, že v tom výsledku naozaj ten zámer bol pomerne obrúsený a menej efektívny.
Ale hýbeme sa niekam, uvedomujeme si to, ťažko sa to rodí v tom politickom súboji, tie efektívne riešenia, najmä keď narážajú naozaj na ten status quo zaužívanej praxe, to sa hrozne ťažko ohýba. Veľká, povedal by som, kapitola, ktorá môže v tomto prispieť, je diaľkový prieskum Zeme, Európske vesmírna agentúra, ktorá má vybudovanú proste metodológiu, ktorá veľmi objektívne na základe naozaj fotiek z vesmíru vie mnohé z týchto faktorov objektívne popísať. Ja len pripomeniem, keď sa tu pozriete von, tak je tu pomerne veľa strojov, ktoré sú pripravované na tzv. Precision farming, ktorý vychádza z informácií zo satelitu a presne určuje s veľmi malým rozlišením, kde aká vec sa má odohrať. Nie je žiaden dôvod, aby sa to nedalo využiť aj práve na meranie vlastne toho uhlíka. Musíme byť precízni, lebo už nemáme čas a luxus na to, aby sme robili ďalšie chyby. Tie klimatické hodiny nám veľmi zásadne týkajú a keď nebudeme robiť efektívne riešenia, tak sa odsúdime na neúspech, ktorý bude dosť zásadný a katastrofický. Ďakujem pekne, ja mám rád metafory, tak len poviem, že z toho, čo... Ja som si spomenul na staré filmy, kde sa ľudia snažili skonštruovať lietadlo. A keby sme to pojali tak, že budeme sa starať hlavne o to úsilie, tak budeme platiť za to, že niekto máva krídlami, ale nám treba platiť za to, že letíme, hej? Takže o ten efekt. Nie za to, že mávame krídlami. A tak opýtam sa pána Kováča, vy ste jednak chceli reagovať a jednak mi napadlo, bola tu reč o slovenskej schéme, ktorá sa týka uhlíka a vody a vy musíte nutne riešiť aj tieto otázky, aby sme nepodporovali, kvázi neplatili za niečo, čo sa nakoniec nestane. Tak akým spôsobom sa k tomu pristupuje? Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tento náš národný certifikačný systém máme pripravený tak, že dáva dôraz a oceňuje aj úsilie a aj dosiahnutý výsledok, lebo tie veci sú vo vzájomnej symbióze. Zároveň pre nás hlavným aktérom je užívateľ pôdy, ktorý na konkrétnej ploche začne realizovať alebo zrealizuje buď adaptačné opatrenia, teda nejaké jednorázové, alebo uplatňuje určité štandardné postupy, ktoré pomáhajú zlepšovať všetky parametre. To znamená, že venuje sa viac, organickému hnojeniu, napríklad tu máme stánok s organickými hnojivami, alebo sa venuje regeneratívnemu poľnohospodárstvu, alebo doplní nejaké nové krajinné prvky, ktoré pomôžia nahradiť napríklad tie historické štruktúry krajiny, ktoré zmizli kedysi u nás v 50. 60. rokoch bez náhrady, nejaké medze možno. Potrebujeme vlastne vytvoriť novú krajinnú štruktúru, ktorá dokáže aj tie búrkové vody zadržať, spomaliť, aby dokázali vsiaknuť, aby sa dokázala tá voda neskôr vypariť. Takže pre nás je dôležité sledovať parametre tak vody, manažmentu dažďových vod, ale rovnako potom aj toho organického materiálu. Ja som chcel povedať, že tento certifikačný systém rieši všetky tie kľúčové parametre, o ktorých sme hovorili. Je to informačný systém, zároveň monitorovací, zároveň certifikuje, že tá aktivita sa skutočne uskutočnila, alebo že ten výsledok sa dosiahol a je to aj platobný systém. To znamená, príde užívateľ pozemku, môže do certifikačného systému vstúpiť tým, že si vytvorí účet, napríklad s 5 hektármi pôdy, s 1 hektárom alebo 100 hektármi a tým pádom vlastne už vieme, že aký typ opatrenia, k čomu sa zaviazal a vlastne ten vzťah začína. Bude to veľmi jednoduché a zároveň to chceme prepojiť tak, aby to bolo v súhre s ostatnými informačnými systémami a politikami, ako je spoločná poľnohospodárska politika, pretože tento certifikačný systém skutočne bude platba navyše. Bude to vlastne aj v koordinácii s tými informačnými systémami a jeho súčasťou teda bude vlastne aj informačný monitorovací systém pôda. My využijeme už existujúce informačné systémy, ktoré na Slovensku máme, ale budeme využívať ten benefit, že prepojíme údaje o vlastníkoch, o užívateľoch, PPA, SP, Slovenský pozemkový fond a dokážeme vlastne evidovať, že ktoré tie pozemky sú kľúčové, kde sa tá činnosť zabezpečuje a aký je zdravotný stav pôdy. Takže možno by som už len spomenul, že toto nahráva nám ako v prospech toho, že sa ako keby v predstihu pripravujeme na to, čo má priniesť nový zákon európsky o ochrane pôdy. On sa volá v konečnom dôsledku ináč, bude to, myslím, smernica o monitoringu pôdy, ale bez ohľadu na to, tá smernica hovorí, že niektoré parametre musíme monitorovať pravidelne, musíme sledovať, čo sa deje teda bilančne medzi rokmi a zároveň máme prijímať opatrenia. To znamená, že našim cieľom a práve aj náš výskumný ústav zohráva v tom kľúčovú úlohu, lebo zabezpečuje pôdnu službu. Ja som veľmi rád, že je tu pán riaditeľ Bezák a našim cieľom je to harmonizovať, aby sme sa vlastne aj v predstihu na to pripravili. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte jednu dodatočnú otázku, ak dovolíte, lebo súkromné schémy, o ktorých bola reč, tu nejakým spôsobom predstavili, kde je zdroj tých financií, že to sú tí, ktorí
majú uhlíkovú stopu a nemajú vlastne faktickú možnosť ten uhlík nejakým spôsobom ukladať alebo niečo z nej robiť, tak platia, aby to robil niekto iný, napríklad poľnohospodári. V tom slovenskom navrhovanom systéme len veľmi krátko, kde bude ten finančný zdroj, z ktorého sa to bude financovať? To bude štátny rozpočet? Alebo... Náš systém bude veľmi podobný, to znamená, na európskom trhu existuje, ako vieme, veľký trh, teda sú tie ETS-kové emisie a potom je veľmi non-ETS systém, to je druhá polovica trhu, by som povedal. A dnes už majú veľké firmy nad 250 zamestnancov tiež povinnosti dávať nejaké výdavky na nejaké proste činnosti, ktoré podporujú životné prostredie. Zároveň firmy už dneska rátajú svoju uhlíkovú neutralitu, uhlíkovú stopu, chcú sa tiež vybalancovať a my k tomu pristupujeme tak, že my vôbec nebudeme brániť tomu, aby na trhu boli aj súkromné schémy, pretože je veľmi dôležité, aby sa podporovala diverzita fungovania. Naopak budeme skôr radi, že aspoň budeme mať informáciu, že na akej ploche sa tá činnosť akože vykonáva, ale pre nás je veľmi dôležité, aby sme poskytli transparentnú možnosť pre firmy, ktoré sa potrebujú vysporiadať s uhlíkovou neutralitou, alebo sami dobrovoľne chcú financovať takéto čosi, alebo to môžu byť dokonca firmy, ktoré chcú podporovať udržateľné potravinové systémy, aby mohli takto vstúpiť do systému. Takže budú si môcť kúpiť, my tomu hovoríme, ten certifikát a máme niekoľko druhov tých certifikátov. Budeme mať 4 a tieto 4 si z tohto portfólia môže firma vybrať to, čo jej vyhovuje. A ďakujem. Potom tieto prostriedky vlastne už prepojíme priamo na financovanie užívateľov pôdy. Ďakujem pekne. Myslím, že je dôležité, aby to zaznelo, že to nie je ďalšia kapitola povinných výdajov zo štátneho rozpočtu. Že to myslím, že pre ľudí je dôležité. Pán Kurel, pán Leal, otázka na vás. Nebojíte sa slova greenwashing a čo robíte teda preto, aby ste sa nedostali do tejto kategórie s vašimi aktivitami a aby bolo preukázateľne jasné, že ten efekt kýžený sa dostavuje? Problematika greenwashingu se týká primárně vlastně odběratelů uhlíkových kreditů. Není to tolik problém náš, ale vlastně našeho klienta. Takže naše role o tom je v tom, abychom mu dodali skutečně uhlíkový kredit, který je kvalitní, který je transparentní, kde můžeme my jasně prokázat, že to, co říkáme, je pravda. Takže proto děláme ty měření fyzicky, nespoléháme na satelitní snímky, vy jste se ptal vlastně, jaké jsou možné způsoby měření uhlíku, takže tam je potom určitá disproporce, to, co je kvalitní, nejkvalitnější, nejpreciznější, tak je nejdražší a prostě a tak, když chce státní správa nebo soukromá sféra měřit uhlík, tak se dívá, jak tohleto vybalancovat, náklady a ta preciznost. A to, co se taky ve světě o tom mluví, využívat satelitní snímky pro změření přírůstku uhlíku. Za mě, já tomuhle nevěřím, že to může fungovat, prostě do půdy satelit nepronikne, 30 cm hloubky není možné naměřit ze vzduchu, takže my skutečně odebíráme fyzicky vzorky půdy. A abychom mohli podat uhlíkový kredit, který je kvalitní, za kterým si firma může stát. A otázka greenwashingu je dneska řešená i legislativně. Evropská komise přijela s nějakým návrhem, kdy se dá použít nějaký to, že je firma nebo brand uhlíkově neutrální, kdy to lze použít, kdy to naopak nelze použít. Vznikají zároveň standardy soukromého charakteru, který, jak jsem zmínil, ten trh uhlíkových kreditů je dobrovolný. Není tam nějaká legislativa evropská, státní, celosvětová a vlastně to funguje na nějakých dobrovolných standardech. My máme nějakou vlastní metodologii, ale ta naše vlastní metodologie je zase postavená na globálním standardu, který je uznávaný těmi velkými korporacemi, že je to jako dobře postavené metodicky a je to postavené na nejakých vědeckých základech. Ďakujem pekne. Opýtam sa vlastne na to isté aj vás, ale ešte dodám jednu otázku, lebo lovím v pamäti, že aké problémy, keď sa bavím s ľuďmi, mi vyskakujú, čo sa namieta, keď sa bavíme o schémach carbon farmingu, tak jeden z nich je greenwashing, určite mi poviete, a druhý z nich je, zase anglický názov, ale preložím, je double counting. To znamená, ako zabrániť tomu, aby ten istý poľnohospodár nepredal ten svoj uhlík 4-krát, 4 rôznym schémam.
a vy máte projekt, ktorý prepojuje 9 štátov, tak je to nejakým spôsobom riešené? Myslí sa na to, aby sa nestalo to, že budeme vlastne klamať sami seba? Áno. Možno by som začal najprv tým, čo bola tá prvá časť otázky, alebo tá prvá otázka, že tento projekt je, ako to povedať, že poviem to jednoducho, minimum brožúr. Čiže to je prvé samé o sebe, že nie je na brožúry zamerané ako nejaký washing, ale skôr na terénnu prácu, že do terénu. Keď si pozrite štruktúru toho projektu, a mám to aj so sebou, ale nechcel by som ísť do detailov, lebo to ľudí možno aj nezaujíma, že bude použitá rovnaká metodika a metodológia vo všetkých 9 krajinách, u všetkých 11 partnerov, z toho sú tam vedecké inštitúcie, ktoré budú práve používať tú metódu, čo sme sa bavili, odberu vzoriek, rovnomernú a rovnakú použitú v každej krajine. To by sa dalo použiť ako nejaká taká referenčná metóda v tomto projekte, ale ťažko ju takto označiť, to ja ju tak označujem, že bude to teda jednotná metóda takáto, ako ste hovorili, aby sa nedalo zameniť, že keď merám ppmky a koncentráciu v mikrogramoch, dá sa jedno prepočítať na druhé, ale viete, ako to prepočítať litre na kilogramy a podobne. Čiže bude to rovnaká metóda, bude tam vyhodnotenie, čiže nejaká analýza a výsledkom, aby som nezabudol všetko, určite neviem povedať, ale bude to stredoeurópsky klaster pre uhlíkové farmy, kde táto metodika bude navrhnutá ako použiteľná, ak bude použiteľná, ak bude namerateľná a podobne. A ešte by som jednu vec sa vrátil, hneď poviem druhú otázku, že čo sa týka tej motivácie nejakej, čo sa týka uhlíka v úvodzovkách, viete o tom, že sa zavádza uhlíkové clo, uhlíková daň ako nástroj budúcnosti, ako ekonomické nástroje financovania všeličoho a ide tu systém ETS 2. To je zamerané na budovy, fyzické osoby, domácnosti a automobily. Takže je to taký hnací motor, motivácia, ako zhodnotiť to, aby sa vôbec začalo uvažovať o aj sekvestrácii uhlíka. By som to tak povedal filozoficky. A teraz tá druhá odpoveď, áno, je to zložitejšie, že kontrolovať niekoho, kto vás chce dvakrát oprať, alebo trikrát preprať to isté, teda viete, čo myslím, čiže mať 3 dotácie alebo 4. A práve to je otázka toho návrhu kontrolného mechanizmu. Čiže my okrem tých obchodných praktík, ktoré tam chceme navrhnúť ako model motivácie na toho, aby tí drobní farmári išli do takéhoto systému, aby sa toho nebáli a dokázali ten uhlík viazať, aby boli motivovaní, lebo je to na prospech všetkých. Druhá vec je kontrolný mechanizmus, to je u všetkých dotačných mechanizmov a u všetkých princípov, že my tak uvažujeme, keď ideme do nejakej schémy, ideme používať napríklad dotáciu na niečo s 90% spolúčasťou štátu a máme prvú obavu, či nás tí občania neobídu, hej? To je taká obava, to sa v Európe takto nerozmýšľa, lebo tam jednoducho, keď sa dá dotácia, aj čo sme sa bavili pred diskusiou, tak jednoducho primárny cieľ toho požívateľa dotácie je to, aby vykonal tie činnosti, ktoré ako žiadateľ má v dotácii, aby teda neoklamal alebo nejakým spôsobom, ale zabraniť tomu, ťažko ja poviem, že či neviem, hej, nerad by som. Čiže remíza. Jasné. Ja myslím, že to dôležité je, že sa na to vôbec myslí, že sa hľadajú nejaké spôsoby, ako ten negatívne javy sa prejavujú asi vždy v každom probléme, ale aby sa mohli minimalizovať. Zaznelo tu niekoľkokrát, že vlastne, aby to celé mohlo fungovať, tak potrebujeme pomerne veľmi podrobné poznanie toho systému, potrebujeme dobré metodiky, potrebujeme sa zjednotiť na postupe. Inými slovami, potrebujeme mať systém, ktorý je založený predovšetkým na vedeckých poznatkoch. Tomu sa zase hovorí, že science-based. A ja sa chcem opýtať, vy tu predstavujete vlastne výskumnú bázu, ktorá aj v tejto oblasti pôsobí. Je na Slovensku dostatočná kapacita na potrebný vedecký výskum v tejto oblasti, alebo by ste videli ešte nejaký priestor na nejaký rozvoj a do akej miery sa darí slovenskej vede participovať na, by som povedal, medzinárodnom výskume v tejto oblasti? Čo sa týka kapacít, tam by sme si vedeli predstaviť a radi by sme, aby sa tie kapacity nejakým spôsobom ďalej navyšovali a budovali, pretože teraz nie len v rámci uhlíkového poľnohospodárstva, ale v rámci celkovo témy zdravia pôdy je to naozaj silná téma a
bude si vyžadovať naozaj veľmi veľké množstvo kapacít, aby sme zvládali túto tému ako celok riešiť. Vieme, že sa potýkame s tým, že aj v rámci študijných odborov prírodovedeckých nám končí malý počet absolventov. Máme veľký počet absolventov so zameraním iným, ale s prírodovedným zameraním sa potýkame teda s týmto problémom. A čo sa týka zapojenia, myslím si, že určite patríme ku krajinám, alebo môžem povedať, že aj my, a aj tu boli príklady zapojenia do viacerých medzinárodných projektov. My sme taktiež zapojení do medzinárodných projektov, sme tam aktívni, riešime veci. A možno, ak by som mohol ešte, nie priamo na túto otázku, ale napadla ma jedna vec v súvislosti s vedou a s vecami, ktoré sme sa bavili, ako prilákať vlastne aj prax do toho, aby sa pustila do regeneratívneho poľnohospodárstva alebo do nejakých alternatívnych systémov. Aj Európa si uvedomuje a je to cítiť, že vlastne už sa investovalo veľmi veľa peňazí do generovania poznatkov. Máme o veľa veciach sa nemusíme ani baviť, že vieme, prečo tie veci fungujú, ako fungujú, ale my potrebujeme príklady z praxe. Ak sa hovorí, príklady tiahnu. A preto aj Európska únia v zásade pripravuje, a teda jej cieľom je vytvoriť 100 tzv. Living labov, alebo teda živých laboratórií, čiže v praxi na praktických plochách ukázať, ako sa to dá, že to funguje, má to ekonomický zmysel, vieme z toho získať teda poznatky aj vedecké, vieme ich zanalyzovať a čo je pre poľnohospodárstvo dôležité, tých 100 living labov alebo tých živých laboratórií má byť rozmiestnených po celej Európe, pretože to, čo je typické pre poľnohospodárstvo, každá krajina má iné, alebo región má iné klimatické podmienky, iné pôdne podmienky, čiže aj to nastavenie, aj to, čo je asi veľmi, veľmi komplikované, že neexistuje nejaký jednotný postup, recept pre poľnohospodára, že tu vám dám a toto, keď budete krok za krokom dodržiavať presne, tak dojdete k tomu cieľu, ktorý máte. Čiže aj my ako vedecko-výskumná inštitúcia, teda vedci po celej Európe, ale aj svete, v podstate snahou je získať informácie z rôznych lokalít, z rôznych teda kombinácií postupov a podobne, aby sme aj vedeli odpovedať na tie praktické otázky aj z pohľadu politík. Čo by to znamenalo, povedzme, keby polka Slovenska prešla na regeneratívne, alebo keby časť poľnohospodárov zmenila svoje postupy na bezorbové techniky a podobne. Čiže na toto ale vieme odpovedať, až keď máme čísla, vieme ich zanalizovať. Vy ste chceli reagovať? Ja krátko by som reagoval, že je to nový termín, by som povedal, regeneratívne poľnohospodárstvo, ale aj carbon farming, čiže uhlíkové. Ako korektný názov je CSS, čiže carbon and storage, čiže CCS, ale veľmi jednoducho teda farming, aby som tu nemudroval, ale veľmi dobrý point ste povedali, že teda je veľa tej vzdelanosti v tejto oblasti. Dôležité je, aby sa to vedelo aj implementovať rýchlo do praxe, čiže výsledkom takéhoto projektu môže byť aj to, napríklad, aby sa regeneratívne poľnohospodárstvo dostalo do legislatívy Slovenskej republiky. Čiže to by aj ministerstvo poľnohospodárstva rozvoja vidieka mohlo mať na zreteli, že takéto veci, to niečo predbieha, to je presne ako internet kedysi a takisto to predbieha aj pojmy ako informatívny monitoring napríklad v rôznych oblastiach. Takéto niečo nie je definované, ale je to niečo, každý viete, že máme referenčné metódy, to sú vedecké metódy na základe výskumov, čo nepustia a existuje niečo ako informatívne medzi, pretože tá referenčná metóda je drahá, čiže na monitorovanie sa môžu používať aj drony napríklad a to už je oblasť, si vymýšľam, informatívny monitoring, v Čechách to nazývajú orientačný monitoring, a to je niečo, čo je medzi, čo zase predbieha, keď sa to odskúša, zase to môže ísť do legislatívy, čiže možno aj toto, keby bolo zadefinované, čo ste hovorili, že polovica Slovenska, áno, je to dobré aj na nastavenie dotačných schém, že sa povie špecifikácií ten, kto dodrží kritériá regeneračného a tak ďalej. To som už v tej rovine filozofie, tak sa omlúvam na ten vstup, len ma to napadlo, takže sa ospravedlňujem. Ďakujem pekne, netreba sa ospravedlňovať, ja sa obratím na Michala Vezika, ale potom poprosím pána Kováča, aby reagoval na tie potreby, čo by mohlo vlastne rezort a vláda v tejto veci urobiť, aby sa to posunulo vpred. Ale než sa k tomu dostaneme,
tu sú dva problémy, ktoré už tu implicitne zazneli a ich tak akože nabúcham explicitne. Jeden je, že síce už akoby vieme, čo to je a čo na to potrebujeme, ale asi nemáme expertov dostatok, nemáme kapacity, nemáme ľudí, ktorí keby teraz, nedaj Bože, naraz sa všetci rozhodli, že to idú robiť, koľko máme takých ľudí, ktorí vedia chodiť a merať, koľko máme takých ľudí, ktoré to vedia vyhodnotiť, ktorí budú vlastne ten proces zabezpečovať kapacitne. Čiže otázka je jasná, že či na európskej úrovni sa myslí aj na to, aby sa vytvárala kapacita na úrovni jednotlivých, vlastne, lebo to musí byť koordinované cez celú Európu. A druhá otázka je k tomu, čo už tu zaznelo, že keď sa vytvára poľnohospodárska politika, a tú skúsenosť mám aj ja veľmi bohatú, tak vždy ten návrh, ktorý prichádza z Európskej komisie, je veľmi ambiciózny a robí 5 krokov dopredu a potom v tej diskusii medzi členskými štátmi a v parlamente sa to oseká a veľmi sa to nelíši od toho, čo bolo predtým. Je tam 1, 2, 3 nové veci, trošku sa to posunie, ale celý rad vecí sa trošku tak akože, nie že úplne stratí, ale nie je v tej záväznej časti, ale prejde do tej dobrovoľnej a tak podobne. A moja otázka je teraz nie, že prečo to tak je, ale chcem sa opýtať z hľadiska, z pohľadu toho Európskeho parlamentu, do akej miery by pomohlo, keby sa prejavil ten záujem zo strany tých, ktorí to majú robiť, a teraz sa obraciam tu na poľnohospodárskú prax, to znamená, keby bol dopyt po takomto postupe viac explicitný, lebo ja mám pocit, že vlastne tie všetky okresania sa konajú v tej dobrej viere, že tí moji poľnohospodári ma v tom nepodporia, ale možno, že to tak nie je. Takže sa pýtam, že či toto by pomohlo. Výborný postreh. Najskôr tá metodická záležitosť. My si musíme uvedomiť, že pre tieto politiky my do istej miery potrebujeme veľmi detailný monitoring, ale na celoplošnej báze. Hej, a na minimálne ročnej frekvencii. Čo aj keby sme mali možno neobmedzené prostriedky, podľa mňa nemáme personálnu kapacitu na to, aby sme do terénu celej Európskej únie poslali expertov, ktorí budú odoberať v takejto frekvencii a v takomto detaile pôdne vzorky. Hej, to je, akože takýto monitoring je podľa mňa dogmatický. On môže byť na nejakej úrovni samozrejme robený, ale potom do celoplošného rozmeru to musí byť nejako inak pretavené, cez nejaké proxy metódy. A práve preto ja som tam spomínal ten diaľkový prieskum zeme a podobné takéto proste plošne pôsobiace metodiky, ktoré budeme musieť vedieť dobre nakalibrovať, hej, a mať potom referenčný rámec, ktorý môžeme používať naozaj na celoplošné proste monitorovanie tých, ktorých ukazovateľ, ktoré sme schopní takýmto spôsobom pokryť. Myslím, že máme analógiu v klimatickej oblasti, že sú modely a vyhodnocovacie metódy, ale je tam ten druhý krok a to sú tie fyzické čeky, tie kontroly, ktoré potvrdzujú, že to plošné meranie dáva nie house numer, ale niečo, čo je reálne. A tým nehovorím, že by sa nemali realizovať. U Roba Dohala, čo sa urobil ten monitoring dôsledný, je úplne najpresnejšia, najexaktnejšia, na tej úrovni je úplne využiteľný, hej? Ale proste teraz hovoríme o oblasti celej Európskej únii, nejakých lesoch proste vo Fínsku, kde nikto nežije, tak z tohto hľadiska proste favorizujem naozaj tie objektívne metódy, ktoré sú postavené na diaľkovom prieskume zeme a v nejakom dobrom mixe sa proste musia realizovať. A to, čo si povedal ohľadom tých politík, kde naozaj možno, že aj v dobrom záujme a záujme ochrany poľnohospodárstva, poľnohospodárov a v konečnom dôsledku voličov, tých, ktorých europoslancov alebo komisárov alebo už predsedov vlád, veľmi často dochádza k takému okresaniu tých efektívnych postupov, aby sa chránil proste do veľkej miery ten status quo. A presne toto je vlastne tá esencia, ktorá sa už ukázala v prípade napríklad European Green Deal, kde ten tlak zo spodu, ten jasný odkaz politikom, že chceme zmeny v oblasti klimatickej politiky, vyústil do vzniku European Green Deal a vznikol kvôli Fridays for Future. Ja si myslím, že keby podobného rámcu iniciatíva alebo jasný signál zo strany obhospodarovateľov pôdy prišiel, že o tieto veci máme záujem, pretože ja to chcem zdôrazniť. Toto nie je len o nejakom finančnom aspekte zachytávania uhlíka v pôde, toto je akože existenčný predpoklad vôbec udržateľného poľnohospodárstva, aby sme my ten uhlík do tej pôdy dostali z hľadiska poľnohospodárstva a z hľadiska prežitia je to samozrejme klimaticky nevyhnutný krok, ktorý musíme dosiahnuť. Čiže
my sa len snažíme motivovať možno cez takéto rámce, aby sme to robili efektívnejšie a rýchlejšie, aby sme ten odpor možno prekonali. Ale naozaj je to o budúcnosti nás všetkých, aby my sme ten uhlík dostali tam, kde patrí, to znamená z tej atmosféry do pôdy. Verím, že aj poľnohospodári si toto uvedomia a možno sa zahrať aj do vlastných radov a do vlastných zástupných organizácií, ktorí túto politiku takto zatiaľ neakcentujú a sledujú možno podľa mňa už do veľkej miery atavistické rámce. Čiže tá osobná kritika je tu veľmi dôležitá a veľmi jasný signál, keď budú vystavovať politikom, tak tí politici na to musia reflektovať. Ďakujem pekne. Ja tu ešte jeden aspekt zmiením, že paradoxne, keď sa budeme pozerať na štandardné, klasické, intenzívne poľnohospodárstvo, lesníctvo, volajme to ako chceme, tak veľmi častým obsahom diskusí je, ako to spraviť, aby sme dobehli vo výške dotácií, v postupoch a tak ďalej, vlastne povedal by som, že severozápadnú časť Európskej únie. Zatiaľ, čo tu v tejto oblasti sme všetci na rovnakej štartovacej čiare, čo nám dáva relatívnu výhodu nebyť proste ten, kto sa doťahuje, ale ten, kto je vlastne v popredí. To len ako moja poznámka. Vy ste chcel niečo dodať k tomu, čo hovoril pán Viezik? Ja len krátko, tak aby sme mali takú komplexnejšiu informáciu, možno nadviazal by som na ten monitoring, lebo toto je jedna z takých dôležitých vecí, pretože ako bolo povedané, áno, vieme urobiť monitoring tak, že bude extrémne hustý, pokrieme všetko, ale to je finančne extrémne náročné. To neexistuje, aby taký systém, náklady na ten samotný monitoring by boli ďaleko väčšie ako ten prínos toho. Toto je dôležité. Ale čo treba povedať, že aj my sme teda účastní v rámci Slovenska na monitoringu prostredníctvom projektu LUCAS. To je európsky projekt na zber údajov a len pre predstavu. Náš národný monitoring má nejakých 350 monitorovacích bodov, ktoré monitorujeme fyzicky v teréne s 5-ročným cyklom. A LUCASový projekt beží v 3-ročných cykloch a v jednom cykle máme viac ako 5000 monitorovacích bodov. Z toho 2/3 sa robí na základe satelitných scén a tá 1/3 sa robí priamo v teréne. A aj na tom LUCASe, na tom projekte je vidieť, lebo robíme na ňom úplne od začiatku, takže vidíme, ako pribúdajú ďalšie a ďalšie moduly na tých moduloch je vidieť, ako sa aj Európa snaží nastaviť nejaké metodiky a kombinovať dáta z rôznych, teda aj z terénneho pozorovania, aj zo satelitného snímenia a podobne a vyhodnocovať ich na úrovni celej teda Európy, lebo je to celoeurópsky projekt. Takže je to veľmi zaujímavá vec a mňa veľmi teší napríklad to, že u nás sa obidva monitoringy sústreďujú, čiže vidíme do tej kuchyne aj čo robí Európa a ako postupujeme my a vidíme, čo môžeme vlastne očakávať. A tu by som len chcel povedať jednoducho to, že naozaj akože zmonitorovať všetko precízne sa nedá, ale z tých dát, z kombinácií tých dát vieme urobiť nejakú analýzu rizik. Vieme povedať, že kde to vyzerá, že teda nevidíme žiaden problém, biomasa sa vyvíja správnym smerom, môžeme predpokladať, že farmár alebo ten, ktorý je zapojený do nejakého toho uhlíkového systému kreditov, tak funguje správne a kde, dajme tomu, vidíme nejaký prudký pokles biomasy, možno niečo zhorelo alebo niečo nefunguje, takže takýmto spôsobom sa zrejme bude do budúcnosti rátať. Ďakujem pekne a teraz už ohlásený pán štátny tajomník, jednak čo môže a čo robí rezort pre to legislatívne ukotvenie a potom aj tá otázka teda budovania kapacít z hľadiska ľudskej sily, ale aj vlastne finančného zabezpečenia toho systému. Ďakujem. Myslím, že za posledné minimálne 2 roky sme vytvorili veľmi silné predpoklady na to, že sme sa dobre koncepčne pripravili aj systémovo, a to aj práve tým, že nielen, že sme rozbehli nové nastavenie spoločnej poľnohospodárskej politiky, ktoré otvára dvere práve na zadržanie vody v krajine, zlepšenie obsahu organického materiálu v pôde, ale aj na to, že popri tom sme sa začali zaoberať problematikou ochrany pôdy, tak ako to už Únia rieši. Zapojili sme sa aj do toho európskeho dialógu a práve v zmysle týchto diskusí nám vyplynul tento certifikačný systém, že je dobré riešenie, pretože zohľadňuje prakticky väčšinu všetkých tých najnovších trendov.
Na druhej strane tento systém zavedieme do praxe tak, že bude samozrejme potrebovať nejaká legislatívna práca, ale vznikne ten jednotný informačný monitorovací systém pôda, certifikačný systém. Chcem podotknúť, že už dnes je ministerstvo vlastníkom Európskej ochrannej známky, Uhlíková vodná banka, Carbon and Water Bank, a budeme vlastníkom aj certifikačnej známky zhruba v priebehu mesiaca, čo je dôležitý krok, lebo možno budeme jedna z prvých krajín na národnej úrovni, ktorá budeme vlastníkom takéhoto certifikačného systému ako ministerstvo pôdohospodárstva. Zároveň chceme vytvoriť klimatický fond pre pôdu, ktorá bude vlastne inštitúcia, ktorá to bude manažovať. Plne podporujem to, čo bolo aj spomenuté, že je potrebné to regeneratívne poľnohospodárstvo doplniť do legislatívy, minimálne aspoň na tej národnej úrovni, pretože možno na tej európskej to bude chvíľu trvať, ale malo by to byť už prirodzenou súčasťou poľnohospodárskej politiky aj európskej. U nás už máme spracovaný aj návrh, ako zapojiť tam agrolesníctvo, stále sa to proste odkladalo, už netreba čakať, je potrebné mať ten rámec. Jednoznačne tam treba doplniť aj tie ostatné metódy, ako ja neviem, bezorbové postupy, pasenie a tak ďalej, ale tieto veci sú už v praxi ako keby tak zabehnuté. Možno by som ešte len doplnil to, že tento certifikačný systém je preto unikátny, lebo my integrujeme viacero európskych politík, venujeme sa pôde, ale aj vode. Pretože pôda a to, v akom stave je krajinná štruktúra, aká je vodozádržná kapacita, to boli tie diskusie predošle, ktoré tu boli, tak hovoria o tom, že koľko dažďových vôd a v akom percente ich viem využiť. Práve preto sa budeme zamierať v rámci systému na to, aby sme podporili, naštartovali krajinotvorbu na Slovensku. My nemôžeme čakovať na sceľovanie pôdy, musíme vymyslieť taký mechanizmus, že vtiahneme aktívne poľnohospodárov, či sú to veľké pôdne bloky, celky, do toho, že začneme tie krajinné prvky budovať, zosilňovať, keď budú dobre navrhnuté, prevezmú sa potom už do toho sceľovania parciel. A možno by som už len spomenul to, že definovali sme rovnako kľúčové ukazovatele zdravia pôdy a klimatickej stability. Je to veľmi dôležitý dokument, pretože máme tam 5 parametrov, ktoré nám vlastne vysvetlia celú cirkularitu, udržateľný obeh vody, živín, uhlíka, pretože to je práve o tom, že keď tieto parametre na pôde sledujem, tak rozumiem, čo sa medziročne stane, či sa to zhorší situácia alebo zlepší. Takže týmto si myslím, že patríme do určitej miery aj k lídrom Európe v tejto téme. Takže vieme v konečnom dôsledku sledovať bilančne aj to, že ako Slovensko na národnej úrovni nielenže zlepšíme zdravie pôdy, ale aj vodozádržnú kapacitu a ako dokážeme potom znižovať tie samotné klimatické rizika. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja som práve chcel povedať, že to je jedna z oblastí, kde Slovensko skutočne je v popredí v Európe, takže ste ma predbehol, ale to nevadí, ja to len potvrdzujem. Dám samozrejme publiku možnosť sa opýtať na otázku, pokiaľ nejakú máte, tak si rozmyslite, ale ešte predtým sa opýtam pána Kurela. Trošku sa pozerám na názov tej dnešnej diskusie a tak mi napadá, ide viac o peniaze alebo o zdravú pôdu? V prípade, povedzme, projektov, ako je ten váš, a podotýkam, a to je v tej ďalšej vete, že ak aj ide o peniaze, tak to nie je nič zlé, lebo financovanie poľnohospodárstva je veľmi dôležitá otázka, dôležitý problém. A dovolím si ešte jednu takú jedovatú otázku, že vy sa dnes vlastne staráte, hľadáte klientov, ktorí by do toho išli, tak máte radosť z toho, keď vzniká štátna schéma, nejaké ďalšie schémy, alebo je to vlastne pre vás konkurencia, že sa budete biť o tých niekoľko zákazníkov, ktorí sú na trhu? Viete si vzájomne pomôcť, potencovať ten vývoj, alebo je to skôr konkurenčný boj? Děkuji za zajímavé dotazy. K prvnímu u nás primárně skutečně jde o uhlík, o klima. I to stalo za zrodem toho našeho projektu. To, že je to biznesový schéma, nám umožňuje mít v tom rychlost, dát tomu ten drive, že nejsme závislí na grantech, dotacích, můžeme prostě to rozvíjet na maximum, tak chceme mít ten dopad. A i my vlastně ty cíle nemáme v penězích, ale v tunách. Jsme si stanovili vizi na rok 2030, že chceme sekvestrovat 1 miliardu tun CO2, což je obrovské množství a to nám dává tu misi, tu vizi, za kterou směřujeme, proto jdeme jako masivně do zahraničí, nejsme jenom tady v Česku, na Slovensku a cpe nás to do té rychlosti. K těm schématům veřejným, evropským, národním, myslím, že se to určitě může doplňovat, nevnímáme to jako konkurenci.
jako konkurenci, spíš máme opravdu konkurenční soukromé projekty, tak jako je ten náš, které třeba na to jdou jiná, kde nedělají to fyzické měření, jenom to napočítávají, modelují, tak to vnímáme jako konkurenční schéma, nikoliv ty veřejné, kde se to může doplňovat. A já konec konců jsem rád i za tu soukromou konkurenci, protože nám všichni edukujeme trh, všichni se snažíme o tom, aby zemědělci změnili svoji praxi, takže ve finále to vítám tady. Těch podniků jsou tisíce, jsou to miliony hektarů a my nejsme ani na tom promile, takže já myslím, že ten prostor je tady obrovský pro každého, jak pro evropskou, tak soukromou iniciativu. A co bych rád podotkl, myslím, co Evropa, co může dělat, co monitoring a living labs, ty jsou podle mě stěžení skutečně edukace. Já jsem rád za demonstrační farmy, to, co dělá pan Dohál, pan Mátl, prostě to jsou skvělé iniciativy, že edukují farmáře, to ukázovat tu praxi, to je skutečně to stěžení. Monitoring je něco, co může pak tomu pomoci jako ukazovat ty výsledky a my jsme zaměření na výsledky. Ale kde vidím velký potenciál, co by se mělo změnit, nebo co je určitá velká bariéra, tak je evropská zemědělská politika. Ta dává prostě ty klapky na oči, že zemědělec se dívá, a co dotace. Ty směřují jeho uvažování. A jestliže my budeme dotovat tady krmivo pro zvířata, pro dobytek, tak aby se vlastně to vyšlo levnějc, takhle chovaný dobytek, než na to, aby se pásl na trávě na pastvě, tak je to chybně, tak je to špatně. Jo. A to je podle mě ta výzva, ale vím, že prostě to je obrovská výzva prostě změnit evropskou zemědělskou politiku, to je na dlouho, ale v tom, myslím, je ten obrovský potenciál, obrovský prostor ke změně. Ja myslím, že to je ale veľmi dôležitá poznámka. Zase si pomôže metaforou. My chceme niečo dosiahnuť a teraz si predstavme ten systém ako tú povestnú alegóriu dynamickej rovnováhy, ktorou je vaňa, v ktorej máme vodu a máme odšpuntovaný tú dieru, ktorou to oteká a tu máme kohútik, hej? A keď chceme udržať tú hladinu, alebo chceme, aby išla vyššie, tak musíme zabezpečiť nie len to, že nám neodteká viacej, ale aj to, aby nám pritekalo viacej. To znamená, že tá bilancia musí byť v prospech toho našeho cieľa a pokiaľ my na jednej strane podporujeme, aby sme zadržiavali viac a na druhej strane tú dieru, ktorou to odteká, zväčšujeme, tak výsledok sa nedostaví. Takže skutočne tá poľnohospodárska politika nemôže podporovať aktivity, ktoré idú proti tomu cieľu zadržať viacej uhlíka v pôde, musí byť prinajmenšom v tomto zmysle neutrálna, aby potom tá politika vlastne na zachytávanie toho uhlíka mohla efektívne fungovať. Určite ešte máte slovo, ja už sa dostávam do časovej tiesne, takže pripomeniem, okrem tohto vášho vstupu, potom bude priestor pre otázky a potom poprosím každého z diskutujúcich o záverečnú jednu alebo dve vety, ktoré by som nazval, že ako by ste zhrnuli nielen tú dnešnú debatu, ale keby ste mali niekomu naozaj v tom výťahu za 2 minúty povedať, prečo je dobre uvažovať o carbon farmingu, tak čo by ste povedali takému laikovi? Nech sa páči. Ja by som ukončil to predchádzajúce kolečko tým, že práve tento projekt Carbon Farming prináša budovanie kapacít. To som zabudol na začiatku povedať, to je súčasťou projektu, čiže výchova prvých ako keby carbon farmerov na základe tých metodík po 3 rokoch a súčasťou projektu sú aj zimné školy. To znamená 3-dňové školy v teréne, ako tie metódy používať. To znamená, že už tuto sú prvé kapacity, ale treba povedať, že sú platené z Európskej komisie teda, aj cez nášho partnera, ale možno potom práve na základe toho vznikne tá metodika, ktorá sa ujme a môže byť takým povzbudením. To som chcel možno povedať už na ten záver, ale to potom rozšírim. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tak teraz sa pýtam, či je v publiku nejaká otázka. Vidím zdvihnutú ruku, idem tam s mikrofonom. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Moje meno je Daniel Áč a zastupujem Bioeconomy Cluster. Cluster v podstate znamená spolupráca.
tá spolupráca je aj odpoveďou, nielen otázkou, ale odpoveďou na veľa otázok, vrátane kapacít. My už dneska aktívne spolupracujeme aj s PD Krakovany, ale aj s výskumným ústavom práve na budovaní napríklad Living Labu v oblasti regeneratívneho poľnohospodárstva a snažíme sa využívať tie výzvy, ktoré Európska komisia nejakým spôsobom ponúka. A zároveň pracujeme aj v rámci európskych pracovných skupín, kde skutočne môžeme potvrdiť, že Slovensko by v tejto oblasti nielen, že sme dneska na jednej línii, ale ja si myslím z hľadiska kvalitka alebo zanedbania pôd v západnej Európe, my môžeme byť jedným z lídrov, čo Slovensko nemá vo veľa oblastí v poľnohospodárstve ambíciu byť. Čiže ja si myslím, že mohli by sme byť trošku možno aj náročnejší a práve tou spoluprácou, kde tiež tu máme taký stánok, ale tu je toľko zaujímavých ľudí, čo robia vzdelávanie na školách, na základných. Sú to neziskové organizácie, rôzne organizácie a tou spoluprácou sa dá strašne veľa dosiahnuť. Takže ani nie taká otázka, ako skôr potvrdenie, že mali by sme byť ambiciózni a spoluprácou vieme dokázať veľmi veľa. Už dnes na tom robíme. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Tak keď už to takto zaznieva zo všetkých strán, čo všetko sa deje, tak ja tiež si prihrejem svoju polievočku, alebo nie úplne svoju. Každopádne veľmi dôležitá vec je, aby bol v širokom povedomí nejaký odborný základ pre to všetko, čo tu diskutujeme. To, ako to v tej pôde funguje, prečo je to dôležité, prečo tam ten uhlík chceme, ako ten uhlík funguje a kto nám s tým uhlíkom pomáha. Lebo ja nemôžem zaprieť seba ako pôdneho biológa. Musím povedať, že bez tých živých tvorov v pôde toto všetko by bola veľmi akademická debata, lebo sám od seba sa tam ten uhlík neuloží. Pomáhajú nám živé organizmy, ktorých je v pôde neuveriteľné množstvo a dnes už pomerne dobre vieme, ako postupovať a čo robiť, aby sme im vytvorili priestor na to, aby nám mohli efektívne pomáhať. A myslím si, že je dobré, aby aj poľnohospodári mali možnosť sa k týmto informáciám dostať v priateľnej podobe, lebo všimli ste si, že som sa snažil tu vysvetľovať všetky pojmy, tie cudzie zložité termíny a slova, aby to základné pochopenie bolo veľmi široké, lebo potom to určite vygeneruje viacej podpory. A tak si dovolím len pripomenúť jeden projekt. Pripravuje sa knižočka, ktorá sa volá Živá pôda, ktorá by mala zhrňať jednak odborné základy a jednak tie základné metódy a postupy, ktoré vedú k tomu kýženému cieľu a tamto v rohu sa dozviete o tom projekte viac, máte tam takéto letáčiky a keby ste došli na to, že to je dobrý nápad, tak to môžete podporiť dvojím spôsobom, jednak, že budete šíriť tú informáciu, ale môžete dokonca aj prispieť, aby sa ten projekt zrealizoval rýchlo. Takže posledné kolo sa týka toho, čo už som anoncoval. Hovorí sa tomu, že výťahové rezumé, keďže máte teraz dve vety na to, aby ste niekoho, koho nepoznáte, kto není odborník ani expert a ide s vami výťahom do 10. poschodia a máte mu vysvetliť, že prečo je dobre uvažovať o carbon farmingu, tak ako by ste to formulovali, alebo akým spôsobom by ste vysvetlili, o čo vlastne ide. A môžeme kľudne začať tentokrát od Európskeho parlamentu. Dobre. Možno ani nebudem vysvetliť, čo je carbon farming. To sme tu robili 1.5 hodiny, hej, aspoň to ukazuje, aké je to komplexné, ale naozaj asi by som poukázal na tú jednu vec, že čelíme naozaj bezprecedentnej dobe, bezprecedentným krízam, ktoré máme šancu zvládnuť a podľa mňa, keď ich zvládneme, nás to posunie na kvalitatívne vyššiu úroveň, pretože predpokladom toho zvládnutia je zároveň pochopenie mnohých vecí, ktoré sme doposiaľ ignorovali alebo zanedbávali. Ale je isté, že to zvládnutie spočíva naozaj v spolupráci a v koherentnosti všetkých zúčastnených. Tá pôda to krásne ilustruje, tam má rôzne zložky a len keď sú premiešané vo funkčnom nejakom systéme, tak vtedy máme pôdu, ktorá nám produkuje veci, zachytáva vodu a proste je veľmi dôležitou súčasťou nášho životného prostredia. Takže ak by som to mal úplne zhrnúť do až priam generatívneho nejakého vysvetlenia, tak by som povedal, že pôdohospodárstvo a životné prostredie nemôžu spolu bojovať, ale musia spolupracovať a to by mala byť esencia každej ďalšej politiky od tohto momentu, ktorá bude akcentovať trebárs pôdu, alebo klímu, alebo
produkciu bezpečných potravín. Ďakujem pekne, nech sa páči, pán Bezák. Ja len na to celé nadviažem, ja som tiež nad tým uvažoval podobným spôsobom, ale jednoducho by som povedal, že uhlíkové poľnohospodárstvo, carbon farming, aj všetky tieto iniciatívy, o ktorých tu hovoríme, nie sú cieľom, ale sú len nástrojom. Hlavným cieľom je zabezpečiť do budúcnosti zdravé životné prostredie a zdravé potraviny udržateľným spôsobom. Čiže toto je kľúčové. Tu pozeráme na tie peniaze a podobné veci, ale znova by som naviazal to, čo ste vypovedali. Naozaj sa stretávame systém hospodárenia, ktoré tu máme zavedený dlhodobý, vznikal v úplne iných podmienkach. On je nastavený, ak mám dostatok finančných prostriedkov, dostatok zdrojov, klíma sa nami nemení, tak je schopné naozaj produkovať veľmi intenzívne a teda ten finálny benefit je naozaj veľký. Ale ako náhle akýkoľvek parameter sa zmení, príde kríza ekonomická, sú tu zmeny klímy, tak ten systém sa stáva neudržateľný, nestabilný a nedokáže nám garantovať, že naozaj budeme mať kvalitné potraviny a životné prostredie. Takže toto. Ďakujem pekne. Pán Kováč. Veľmi dôležité je si uvedomiť, že každý jeden meter štvorcový, každý jeden hektár, každý kilometr štvorcový územia sa podieľa na raste rizik alebo na znižovaní rizik. Zvyšovaním toho obsahu organického materiálu v pôde, zvyšovaním vodozádržnej kapacity pôdy a štruktúr krajiny tie riziká znižujeme. A to je úžasný priestor na to, aby sme vtiahli do tohto procesu každého jedného užívateľa pôdy, aj vlastníka, spoluvlastníka pôdy, kdekoľvek na vidieku, aj v mestskom prostredí, pretože bez rozdielu ten meter štvorcový je dôležitý v meste aj na vidieku. A možno ešte dodať, že vlastne teda každý ten meter štvorcový poskytuje produkčné, užitkové a tie ekosystémové funkcie a tie ekosystémové sú tie spoločné. To je ten obeh vody, uhlíka, živín, slnečnej energie a práve tie spoločné, to je vlastne verejný záujem, aby to fungovalo v tom obehu. Takže preto je potrebné to financovať a práve aj ten carbon farming je jeden zo zdrojov toho, ako to vieme odfinancovať, ako nám to vie v tých schémach pomôcť. A práve aj naše ministerstvo pripravilo skutočne veľmi dobrú certifikačnú schému, ktorá bude zahŕňať všetky tieto aspekty. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, pán Kurel. Já bych chtěl říct, že udržitelnost v zemědělství je nesmysl. Už nemáme co udržovat. Půda je tak degradovaná, že naopak potřebujeme tu půdu regenerovat, vracet život do půdy, vracet tam humus, vracet tam uhlík. A za ten uhlík můžeme ji dostat zaplaceno. Takže přejděte na regenerativní způsob hospodaření. Podpořte zemědělce, kupujte od nich regenerativní produkci. Šiřte myšlenky a koncepty regenerativních principů. Zajímejte se, čtěte, poslouchejte, je materiálu dost a dost, jenom jde potřeba, aby se o tom vědělo. Pokud bude tlak od zemědělců, od veřejnosti, tak se ten způsob hospodaření změní. Státní správa, veřejná sféra potřebuje ten tlak ze spoda. Takže šiřte to, jsem rád, že jste tady, že se o to zajímáte, buďte, dejte o tom vědět, řekněte to všem ostatním ve svém okolí. Děkuju. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ďakujem na záver. Myslím, že všetko bolo povedané a veľmi pekne, ale jedna vec, že tento nový termín, alebo termínus carbon farming, netreba sa toho báť, budeme to čoraz ďalej viac počúvať, stane sa nám to ako súčasťou ako iné termíny. A nebojíme sa kritiky, náš projekt je orientovaný na výsledky, takže budeme veľmi radi, keď si našu stránku navštívite, budete nám písať podnety, s mnohými sa možno aj stretneme priamo v akcii a budeme očakávať od vás kritiku, lebo ja si myslím osobne, že kritika posúva, nie sme ješitní v tomto, takže kľudne nám nadávajte a budeme chcieť splniť tie ciele, ktoré máme, priniesť nejaký zdroj nových vedomostí a hlavne nové kapacity, ktoré sa budú zaoberať týmto podľa nás veľmi užitočným prvkom, ktorý oživí tú našu pôdu a prinesie nám to, čo už bolo povedané. To je asi za mňa všetko. Ďakujem za pozvanie do tejto skutočnej... Ďakujem veľmi pekne, tak ja by som sa pokúsil zhrnúť to do jednej vety. Výzvy dnešnej doby, či už sa týkajú pôdohospodárstva alebo konkrétne poľnohospodárskej výroby, v podstate vyžadujú to,
aby sme nie len kozmeticky pozmeňovali, na čo sme zvyknutí, ale aby sme zásadným spôsobom zmenili prístupy, ktoré odpovedajú tým výzvam, aby sme boli schopní vlastne zabezpečiť to, čo všetci vnímame, že je poslaním poľnohospodárstva. To znamená zdravú a dlhodobú produkciu potravín za predpokladu, že si nezničíme to najcennejšie, ten výrobný prostriedok, ktorým je naša pôda. A má to ešte ten dodatočný a veľmi dôležitý efekt, a to už tu zaznelo a som veľmi rád, že tá pôda ovplyvňuje aj kvalitu vodného režimu, celé hospodárenie so živinami, ovplyvňuje mikroklímu a klímu, ovplyvňuje biodiverzitu, takže pokiaľ chcete niekedy niekomu vysvetliť pojem win-win riešenie, že je to mnoho víťazstiev jedným krokom, tak si myslím, že správne hospodárenie, regeneratívne hospodárenie na pôde je tým úžasným príkladom, ktorý je naozaj win-win. A to, čo bolo predmetom dnešnej diskusie, je jedna časť tejto mozaiky, tejto skladačky, a to je podiel vlastne toho princípu alebo postupu uhlíkového poľnohospodárstva, o ktorom sme sa dnes bavili, a kde ďakujem, a nebudem ich jednotlivo menovať, ale všetkým zúčastneným diskutujúcim a vám, že ste sa našej diskusie zúčastnili, a prajem vám dosť času na to, aby ste to mohli zažiť, premyslieť a ďalej sa tomu venovať. Ďakujem pekne, dovidenia.